Výhody pocíti každý, kto pomôže. Vyhlásil to ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský na medzinárodnej konferencii k obnove vojnou zničenej Ukrajiny. Do Berlína prišlo viac ako 2000 politikov a vládnych úradníkov. Slovensko reprezentuje podpredseda vlády pre plán obnovy Peter Kmec. Pod motom Spojený v obrane, svorne v obnove vytvára konferencia sieť strán zainteresovaných do obnovy Ukrajiny z podnikateľskej sféry, občianskej spoločnosti a miestnych orgánov. Predchádzajúce dve stretnutia vytvorili základ pre rekonštrukciu vojnou ničenej infraštruktúry. Napriek neutichajúcim bojom pôsobia na Ukrajine stovky zahraničných firiem. Osobitne veľa ich je z Nemecka. Obnova a modernizácia krajiny si vyžaduje veľké investície. Svetová banka odhaduje pre najbližších 10 rokov asi $500 miliárd. Obnova Ukrajiny je a musí byť aj obchodnou témou. Na čele budú tí, ktorí sa od začiatku angažujú a budujú ekonomické vzťahy s Ukrajinou už teraz. Slovensko ako susedná krajina má eminentný záujem na obnove stabilizácie európskej integrácie Ukrajiny. Samozrejme, budeme sa sústreďovať predovšetkým na obnovu prihraničných západných regiónov Ukrajiny, ktoré bezprostredne susedia s východným Slovenskom. Sprevádza ma aj 12 slovenských firiem, ktoré budú hľadať možnosti, ako zainvestovať na Ukrajinu. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský prišiel už na 3. návštevu Nemecka od začiatku ruskej invázie. Po konferencii v Berlíne pôjde aj na summit 7 najvyspelejších štátov sveta G7 v talianskej Apulii. Ukrajina má všetky prirodzené základy pre modernú energetiku, ale bez vášho financovania a investícií to nebudeme môcť realizovať. Nejde o granty, ale o vysokovýnosné investície pre vaše spoločnosti, o veľký trh pre vaše zariadenia a o úverové programy pre vaše inštitúcie. Spolu tak vytvoríme nový energetický základ. Toto môže vytvoriť aj 10 000 nových pracovných miest pre vás aj pre nás. Konferenciu v Berlíne sprevádzajú mimoriadne bezpečnostné opatrenia. V uliciach mesta je 3000 policajtov a príslušníkov špeciálnych jednotiek. Polícia uzatvorila pre dopravu nielen okolie dejiska konferencie, ale aj centrum západnej časti Berlína v okolí pamätného kostola cisára Wilhelma. Opatrenia budú v platnosti do zajtrajšieho rána. Z Berlína Tibor Macák, RTVS.